Takže čus, vítajte u tohto infa tak trošku menšieho a chcel by som vás uvítať u tohto videa. Toto je moje prvé video za mňa. Nie, od Evelíny nie. Tak chcela by som povedať k tomu, že prepáčte, že sa mi tak kamera robí, pretože nemám tu čo aby mi to podržalo, že som lenivá preto ísť. A chcela by som vám povedať, že o tej súťaži, že to neviem, či bude alebo bude, tak tie videjka na prianie budú častejšie, pretože neviem, čo mám točiť a tak mohli by ste si vybrať nejaké videjko na prianie, alebo tak proste. To mi je jedno. A ešte by som niečo chcel povedať, že tie videjka na prianie často asi nevidú, alebo neviem, ak to s nimi bude. Prepáčte, že sa mi tam niečo tak, proste toto videjko je hrozné, mám tu nejakú tašku. A proste tak. A chcel by som vám ešte povedať niečo, že pokud chcete videjko na prianie, môžete mi napísať môžete sa pozrieť do popisku videa. A ešte jednu vec, to videjko je strašne hrozné. A tak môžete napísať do komentárov, aké videjko chcete, ak sa bude volať a čo tam bude, alebo čo. Preto to si ja už tak asi vymyslím. Vymyslite si niečo, čo ste nepovedali iným youtuberkám, potom zase kapíruješ, že sa to posereme. A proste tak, prepačte za nevhodné slova. Čus.